40 hostí, priateľov a známych sa v stredu 6. mája prišlo pozrieť na krst novej knižky. Bývalá redaktorka závodného rozhlasu, novín Úderník a Tempo, infokanála mesta Partizánske, dnes naša kolegyňa a zároveň redaktorka na voľnej nohe Maruška Bilešová krstila svoju novú knižku Neviešajte kamošky na chladničku. Úlohy moderátora sa zhostil Miro Perníš a na uvoľnenie atmosféry a dodržanie tradície krstov kníh ponúkol autorke takmer domáce pohodlie v papučiach a v kresle. Maruška v úvode spomínala na svoje detské hlásateľské hry, kedy rôzne predmety nahrádzali mikrofón. Po vzore otca sa venovala aj kresleniu, čo jej zostalo dodnes. Niekoľko ilustrácií nájdu čitatelia aj v knižke. Sklon písať a vymýšľať si a tvoriť mám aj vďaka mojim rodičom, lebo nikdy nezabudnem na to, ako nás otec brával na ruky a rozprával nám príbehy, vymýšľal si a on ich medzi tým aj kreslil, ilustrátora hneď robil. Mama zase sa vyspevovala pesničky, rozprávala nám príhody z detstva. 66 príbehov zachytených na papier vykresľuje zábavné, citlivé i smutné životné situácie obyčajných ľudí. Mali taký úspech, že Marušku mnohí prehovárali, aby ich vydala knižne. Bolo to ešte v časoch, keď som robila v redakcii a jedna z čitatieliek, ktorá čítala rada túto rubriku, a nielen teda ona ma nahovárala, bola to pani učiteľka Ducká, žiaľ už nie je medzi nami, tá bola tá prvá, ktorá ma nahovárala na to, aby som vydala tieto poviedky knižne. Nebol čas a nebola ani odvaha gúraž vtedy, v tom čase. Na svoje prvé stretnutie si zaspomínala aj novinárka a zároveň recenzentka knihy pani Alena Bučeková. Keď mi dala Maruška prečítať tie prvé texty, bola som očarená, pretože som si hovorila, je to vôbec možné takéto príbehy, aby niekto skutočne zažil, a pýtam sa Maruške, Maruška, koľko si z toho vymyslela? A on hovorí, že nie, že všetky príbehy sú skutočné, ako ľudia to zažili. No tak som si to čítala ešte raz a hovorím, no, stále som v tom nachádzala niečo nové. A nech som prečítala hoci ktorú poviedku, v hociakom poradí, vždy to bolo niečo milé, aj keď smutné, aj keď veselé, ale vždy proste ma to niečím obohatilo. Krstnou mamou knižky sa stala autorkina bývalá dlhoročná kolegyňa pani Helena Králiková. Tá ju z výroby topánok dotiahla až do redakcie. Ako si hovorila celý život, že keď budem veľká, tak potom si niečo vydám. Tak už je veľká a želám jej, aby jej tá knižka naozaj robila nielen jej radosť, ale aj všetkým jej blízkym. Ďakujem. A krstilo sa naozaj originálne. Kvetmi zo stromov sakury, ktorých je v Partizánskom veľmi veľa. A nech sa ti veľa, veľa darí. Po krste z úst autorky odznel titulný príbeh Neviešajte kamošky na chladničku, opisujúci trampoty s chudnutím a dietami. Darmo ju milujúci manžel presviečal, že aj s oblínkami je sexy. Ale kdeže ona? Chce byť štíhla tak ako kedysi, pred deťmi. Chudučká ako je Danka, jej priateľka z detstva. Záver patril malej recepcii a autogramiáde. Počas príhovoru Maruška povedala, že sa necíti byť spisovateľkou, ale keď budem počuť od čitateľov, ktorí zoberú do rúk moju knihu, že je výborná, že sa dobre číta, že si pri nej oddychli, a keď možno, že ma osloví nejaké renomované vydavateľstvo, ale necítim sa byť zatiaľ vôbec spisovateľkou. Možno raz si ten titul zaslúžim. A Danka? Tá o ničom netušila. Len keď jej hrkálka vrátila fotografiu, opýtala sa. Už ma netreba na chladničke? Netreba. Teraz tam vysí vilo.